Cica nežer. Toto je to, čo ťa učili ešte spred čias komunizmu, toto je to, čo do teba vstrebávali do teba, že nemôžeš konzumovať sacharidy po 12. hodine, pretože potom sa z toho priberá, pretože jablko o 12. má 200 kalórií, ale jablko o 7. večer má 2000 kalórií. Potom do teba pchali, že všetky tuky sú zlé a musíš jesť všetko nízkotučné. Všimáš si, že si jednoducho obeťou nejakých marketingových trendov, nejakých dietných trendov, niečo, čo do teba chcú dostať, aby si tomu veril alebo verila, a chceš dosiahnuť svoje vytúžené telo, pretože oni vedia, že ty chceš získať svoju vytúženú postavu. A oni vedia, že svojimi spracovanými potravinami a tým, čo ti podsúvajú, ti ju akurát tak dodrbávajú. To, čo musíš robiť, není, že cica nežer, ale cica pekne papaj. Ale pekne papaj organizovanie, pekne papaj tak, aby to malo hlavu a petu. To znamená, že snaž sa konštantne denne prijímať rovnaké množstvo kalórií, plus mínus. Môže to byť zložené z rôznych jedál, nemusí to byť zložené z rovnakých jedál. Ale zároveň sa snaž pravidelne hýbať a snaž sa, aby tvoja strava bola bohatá na mikronutrienty. To znamená, že nejedz každé ráno iba ovsené vločky s zalieté mliekom, ale snaž sa to robiť rôzne variácie, snaž sa to robiť tak, aby ťa to bavilo, aby to bolo pestré, aby ti to vyhovovalo, ale hlavne cica papaj.